Ahojte priatelia, vítame vás Ivet z večierku o 5 rokov na streche. Teraz momentálne strecha je za nami, ináč nevidno ju, ale je tam. Tam je. Takže teraz momentálne prebieha aktivita, ktorú naši účastníci alebo hostia robia. Volá sa Nápad roku 2020 a teda každý z nich má za úlohu vymyslieť kreatívny projekt teraz v roku 2020 s technológiami, ktoré už teraz sú, so všetkým, čo sa za tých posledných 5 rokov naučili, aké schopnosti nadobudli, akých ľudí spoznali. Tak sa poďme pozrieť na to, že ako sa im darí stvorenie tohto projektu. Poďme. A máme tu hneď jednu pracovnú skupinu, takže ahojte, povedzte nám, že na čom pracujete? Pracujeme na svojich snoch. A? Každý sen môžeme dosiahnuť, ktorý si zaumienime a v roku 2020 sme práve mnoho z tých snov dosiahli. Čiže očakávam ďalšie stretnutie na streche a budovanie ďalších snov. Čo je váš projekt teraz? Zatiaľ sa len zoznamujeme, každý čo robíme a dobre, spojíme do spoločného projektu. Fajn, čas sa kráti, ale držíme palce. Dobre, a my ideme zývať ďalej. Napríklad máme tu jednu ďalšiu. Ahojte. Ahojte. Skúste nám porozprávať, že aký projekt pripravujete. Áno? Sieť hotelov. Nikto nepovieme už nič. Fajn. To je to tajomstvo. Fajn. Čas sa kráti, ale držíme palce. Veríme, že to bude naozaj top. Ďakujem. Dobre, ideme ďalej. Čaute, povedzte nám o vašom projekte, ktorý robíte teraz. Hľadáme silnú stránku každého nášho človeka. Aha, čiže ešte sa spoznávate teraz? Tak, hľadáme silnú stránku, ktorú by sme využili na plno. Ktorá by každého jedného, aby vynikla v tom týme a aby sme boli spolu. A máte už niečo, čoho sa viete? Pomaly hľadáme, áno. Máme tu kreatívnych ľudí, sebestačných, príbojných. Ide nám Čas beží, ale držíme palce. Poď ešte klavirist. 2020 hra takisto perfektne a ešte lepšie ako hral v roku 2015. V podstate sú to hity spred 5 rokov, ale ešte stále fungujú a stále nás tešia. Dobre, poďme ďalej. Fajn, takže ideme ďalej. A máme tu ďalšiu skupinku. Veľmi usilovne pracujú. Ahojte skupinka. Ahoj. Tak skúste nám prezradiť, že čo ste už vymysleli? Wow, fajn. Aj prezradíte nám aj niečo viac o tom svojom projekte? No, to je vašim hovorcom. No dobre, okej. Zradil som to tak chronologicky celé tie fotky. V podstate nejakých našich známych, alebo nejakých okruh ľudí, ktorí boli nejaké finančné ľudí, mali depresiu, projektom zobrali. Čo takto tým ľuďom pomôcť? Vyvíjali sme technológiu, ktorá bola používaná v Formule 1. Je to super špičková moderná technológia a potom sme dostali nápad, že čo takto to previesť do zdravotníctva. Ono sa to chytilo, začalo to fungovať, tak sme sa rozhodli, že keďže už je rok 2020, všetci sme finančne spokojní, že začneme to voľne šíriť internetom, aby to mohlo pomáhať ľuďom. Super. Dobre, to nám zatiaľ stačí. Fajn. Tak máte tam rôzne pomocky a verím, že sa vám to podarí nejak aj vizuálne zaujímavo spracovať. Takže držíme vám palce, máte ešte kopec času. A nerozstrihajte tie karty. Fajn. Toľko zatiaľ od našich účastníkov. Makajú, sú tam niektoré zaujímavé témy, niekto nám nič nechcel prezradiť, ale za 20 minút s tým aj tak budú musieť vyrukovať. Jedlo vám neukazujeme, alebo by ste nám závideli úplne ešte viac. Ale takto aspoň z diaľky tam, vidíte, tam veľmi ďaleko. To je ešte ďalšia polovica na streche. Fajn, takže zatiaľ toľko. Čaute.